Po strašne dlhej dobe som sama na hoteli, sama na výlete. Na hoteli s Vaňou v izbe. A to konkrétne na pražskom Fashion Weeku, kde ideme točiť nejaké projekty a nejaké formáty s konceptom Girls Gone Wild. Zatiaľ som tu sama, pretože dnes točím reklamu pre jednu z mojich najobľúbenejších značiek. A zajtra mám ešte fotenie a stretka a v piatok za mnou prídu vlastne moja produkcia. A my sa uvidíme na natáčaní. Jasne. Takže otočím sa. Hej? No, no. Mám make-up. Jo, ja na to koukám. No nie som vzorný starač sa opať, že nie som taká tá skincare úplne. A ty fakt nevedia ličiť. To je na víno. No a mám ich tam všade. No, dostala som župan, takže ja sa tu preslačem. Tu som dostala kávu. Nafitovali ma, zapli mi turbán. A práve vtedy som ju vyliala na seba. Na moju obhajobu bolo to zle zavreté a také som to už dostala. Toto je set. Tam je produkcia. Ja už radšej pijem s otvoreným. Proste hanba, ale keby tu bol Lukáš, tak by úplne proste chápal, že to je totálna moja klasika. Takže nech vedie aj v Prahe. Tak, ja som tu na to, aby som rozprávala do kamery. Práve. Dá sa vám jemne sa takový nakloniť za tou rukou? Akože dá, ale dopadne. Hydratácia rýchlo, efektívne a účinne. To je moja rutina od CeraVe. Som na hoteli. Dáme si rúžové. Ja neviem, prečo sa mne toto deje, ale na ktorýkoľvek hotel prídem, je tam strašná zima. A ja som to tu nadstavila na 32 stupňov, aby sa to tu vyhrialo. Odtiaľ to fúka vlažný vzduch. Každopádne viete čo, ja som dnes narazila teda na kauzovku, má to Duklok, lepšie teda pomenované na kanály, kedy sa jedna influencerka tvárila, že má spoluprácu s jednou značkou, s ktorou spoluprácu reálne nemá a prezentovala, že majú nejaké kolabo, ktoré neexistuje. A tak celkovo som sa zamýšľala nad sociálnymi sieťami a viem, že teraz na TikToku je trend jeden chalan, ktorý očividne potrebuje odbornú pomoc proste, lebo tam robí fakt extrémne veci na livestreamoch, kde má tisícky ľudí. Niektorí influenceri na Slovensku to podporujú a šerujú. Normálne tam ľudia sú na tých streamoch a robia si z toho srandu. Potom tu v Čechách vznikla škola pre youtuberov a škola na influencerstvo. What the fuck? Kedy sme pokročili z doby, kedy influencer nie je reálny job, do doby, kedy pre influencerov je škola. Však všetci sme mali nejaké kauzy, nikto nie sme dokonali, ani jeden človek, čo vystupuje na internete, nie je úplne spasiteľ sveta, ale čo sa teraz predvádza na to tých internetoch a jak to si to ľudia idú, tak to ma trošku dostáva do úzkých. Fashion is my passion a nosím si vlastne zemiaky, vešiaky na hotel. Ale iba jeden, pretože som si na ňom niesla. Do Prahy toto sako, ktoré je aj tak už extrémne dokrkvané, takže budem dúfať, že hotelová žehlička naozaj žehlí. Vykladám si práve veci na vešiaky, pretože o hodinku a pol tu mám fotenie na tejto hotelovej izbe. Jeden z dôvodov, prečo som si ju aj book je teda ten, že tu dovolujú fotiť. Ešte v tejto vani, keďže ju mám takto esteticky v strede izby, v ktorej je mimochodom stále strašná zima, tak tu by som chcela niečo nafotiť tiež, keď už sa tu nemôžem okúpať, lebo by som tu zmrzla. Podotýkam, že teplota je stále na 32 stupňoch. Tak tu aspoň niečo nafotíme. Disciplína robí život krajším a preto som si ráno bola zabehať, odbehla som 5 kilometrov a som proud. Minulý týždeň mi prišli tie dve paletky, toto je značka teda Sephora a táto mi prišla tiež od Sephory, ale je to značka Too Faced. A teda obidve sú nádherné, dnes som skombinovala obe na moje líčenie a milujem to. Praha zo mňa robí nového človeka. Napríklad žehlím. Nie, že by mi ostávalo niečo iné, keď nechcem chodiť v pokrčených nohaviciach, ale žehlím. Včera som bola na kozmetike v rámci natáčania reportáže pre Girls Gone Wild
v Envy Privé. Opäť sa vôbec nebudem čudovať, ak ste ničomu z toho, čo som povedala, nerozumeli. Skrátke, bola som na kozmetike. Pani kozmetička, ktorá teda mi robí kozmetiku aj v Bratislave a pozná moju pleť, mi povedala, že už môžem začať používať anti-agingové prípravky, lebo že už sa mi objavujú prvé vrásky v okolí očí a na čele. Asi fakt, že som včera do 12. bola piť vonku a potom spala v make-upe, asi úplne nepomáha tomuto, takže taktiež si chcem do nového bytu objednať takú tú chladničku na skincare produkty a proste už sa začať tej pleti venovať, lebo buďme k sebe úprimní. Mám 24, od 20-ky by som mala používať očný krém a ja stále poriadne neviem, ako sa očný krém používa. A ešte jedna novinka. Toto je moja novinka. Lukáš to bezo mňa nemohol vydržať. Jasné. Nemohol vydržať a prišiel za mnou do Prahy. Ale stále som silná, samostatná samozrejme. Dobrá správa je, že som včera po neviem koľkých gin tonikoch nemusela aj sama na hotel a mala som sa ku komu túliť, takže... Aj Lukáš je z toho nadšený, on to len nevie prejaviť. Po schodoch. No, dôvod, prečo sa vám ozývam zase až deň na to, odkedy bol posledný výstup, je ten, že strašne veľa točíme na Girls Gone Wild. Dnes sme točili s Veronikou Biasiou. Tuto je len taký mierny backstage. Ideme si užiť posledný deň spolu. Hej, Lukáš zajtra odchádza, on prišiel na víkend. Lukášova žltá bundička kazí estetik môjho fashion weekového šatníka. A v rámci našej vychádzky a kávy sme si zastavili aj na malý nečakaný nákup a nečakane sme stretli Kerry a Nikosa, ktorí tam taktiež boli. Babe? No? Do some unboxing for us. Ja nemôžem byť s tým prichytený. Kupovala som si obuv a povedala som, že chcem s ním matching. Kedy ideme na večeru? Za pol hodinu, prečo? No, babe. A kúpila som si šlapky, ktoré by mali byť to najpohodlnejšie, čo si kedy obujete, takže... Takže samozrejme sme na to museli ísť... Sofistikovane. Čo najviac extraordinary. Chápete? Ja neverím na hype, mne sa to proste páčilo. No takže áno, čaute, toto sú šlapky a potom sa poďme napapať a to je všetko. Hej. To presne Lukášov štýl natáčania videí. Lukáš, tá, ja robím také, aj ty robíš videá? Lukáš točí, že o politike, o aktuálnej situácii, moralizovaní sveta a potom Láska, kúp si so mnou matching šlapky, prosím a natočme o tom vlog. A potom sa pýtate, že prečo sa Lukáš tak tvári v mojich vlogoch. No preto to. Ja sa tak tvárim už na default. Hello, naspäť v Bratislave. Bolí ma hrdlo, cítim sa jak chorá, test mám zatiaľ negatívny, tak dúfam, že to tak aj ostane. Ako môžete vidieť, my sa nachádzame v mojom byte a ako môžete vidieť, stále sú tu krabice a stále tu nebývam, je to neuveriteľné, pretože je takmer koniec apríla a môj byt je stále nedokončený. Ja už tu mám všetky veci, čiže sa sem chodím prezliekať, dnes idem večer na jednu akciu, na ktorú vás berem so sebou, takže som si bola vybrať nejaký outfit. Už v pohode bývanie zatiaľ. Taktiež mi dorobili zásuvky, ktoré tu zabudli dať na linku. Takže vlastne takto budú vyzerať moje zásuvky a samozrejme z bezpečnostných dôvodov sú uzatvárateľné. Také isté zásuvky mám aj na ostrovčeku. No a teraz veľmi dôležitá časť. Konečne je dorobená kúpeľňa. Urobil sa tu tento pultík, tu mi chýba ešte jeden šuflík, lebo sa musel trošku zrezávať. Tu sa ide robiť veľké podsvietené zrkadlo až vlastne po dĺžke celého toho pultíka. Taktiež sa ide tuto dorábať rúžový panel. Tam sa ide dorábať zrkadlo a rúžový panel. Tu sa ide dorábať zadná strana ostrovčeka s barovými stoličkami a tá zadná strana bude tiež ten rúžový panel. Taktiež sa teším, keď tu budem mať zrkadla, pretože akýkoľvek outfit, čo si tu skúšam, si obzerám v mikrovlnke a rúre. No a toto bude môj dnešný outfit na večer. Je to vlastne také korzetové sako. Ja si ho teraz ešte vyžehlím. K tomu budem mať rifle a idem si ešte vybrať nejaké topánky. Tieto. Takže som ready to go, ospravedlňujem sa, ale pri mojom štúdiu akurát zapadá slnko. To som vám nestihla ukázať, to som si kúpila na Vandinu show v Prahe, Swarovski náušnice, sú rúžové s ostňami. A keby som náušnice, tak vyzerám takto. Outfit check, objednala som si takéto rúžové sako s trochu vypchatými ramenami a tuto má také korzetové zapínanie, je to veľmi pekné. Našla som konečne pekné rovné džíny. A topánky mám tieto shiny. Ak by ste sa náhodou pýtali na tejto modriny,
tak dnes som bola opäť na Envy klinike na doplnenie pier, teda trošku dotvarovanie hornej pery a opäť kontúring líčka a brada. Celá v rúžovom, s rúžovými náušnicami, rúžovými tieňmi a čerstvo napichanými perami. Ten, kto ma nepozná, si bude mysleť, že som úplná. My už sme pred Luna Barom, tu je Saša, Girly Night, Doda, Peťo, ahoj. A tu je Terry. Terry, inak akože my sme totálne kontrastne oblečené. Ja som vždycky čiernom. Hey, ako moja duša. Naše dve nálady. Keď dotočíš, aj ja zapínam vlog. Dobre, ti treba pripovedať. Ak Saša začala vlogovať, keby ste si niekto chceli pozrieť. Hej, strašne dlhé, zle postrihané vlogy, tak jak sa voláš? Dlhé, však bolo 13 minút, to je dlhé. Ale nie, ja mám 20. ADHD maximálne 10 minút, vieš. Takže ja som za týto 10 minút. ADHD, že ma sledujú dospelí ľudia, ale ja mám školu dospelí, ADHD. Som základnej školy. Ale nie, dobrý bol, tak vloguješ dnes, hej? Ideme, ideme ešte raz. Máte sa dobre? Práca s publikom 12-10, ďakujem. Máme, že si to užijete rovnako ako my, že čo sa mi tam vlastne deje, lebo si to všetko chce. Naivne som dúfala, že ráno to bude lepšie, ale ešte viac sa mi rozliali modriny a bradu aj líčka, vidíte, že to mám také veľké. Mám ešte celé napuchnuté. Úprimne vám poviem, že keby som nepoznala lekárku, ktorá mi robila každý takýto estetický zákrok a nevedela, ako to funguje, tak by ma toto dosť desilo, že ostanem vyzerať navždy takto. Každopádne vďaka tým perám teraz vyzerám ako jeden charakter z Eufórie. A tu mám ešte zvyšok očného make-upu, lebo včera bolo aj odličovanie. Mama, kedy bude vlog z dokončenia bytu a z dokončenia prerábky? Otázka, ktorú mám teraz stále v komentároch a stále v správach. A verte mi, že neexistuje nikto, kto by to vedel radšej ako ja. A teda nie, že by som mala byt hotový. Ale long story short, tohto bytu mal sa minulý týždeň dokončiť, stalo sa milión veci, prečo sa nedokončil. A teda dnes je štvrtok, dnes sa tam reálne začali dokončovať veci, v nedeľu má byť hotový, komplet, celý, okrem drobností, ako je sedačka a podobne, alebo to príde niekedy v júni, ale reálne, že už by mohol byť ready na bývanie túto nedeľu. Takže uvidíme, že či ešte budú nejaké komplikácie, alebo reálne mám na konci tohto vlogu, ukážem aj byt. Byt síce nemám, ale objednala som si brutálne dekorácie. Pozrite sa na to. Objednala som si brutálny veniec na zavesenie na dvere k môjmu ružovo-šedému interiéru. Podľa mňa to vyzerá úplne krásne. Opadáva z toho perie, ale akože tým, že som to objednávala z Westwingu, tak som s tým low-key rátala, že nejaká komplikácia opäť bude. Každopádne je to veľmi pekné. Nie som si istá, či to bolo worth the price. Či to stálo za tie peniaze. Mám všade pierka. Sviečky dekoračné, ktoré majú taký betónový povrch. Ja jednu rozbalím, aby ste videli. Trošku to je nejako záchodová vôňa, ale ako príjemné, také čisté. A má to takú akože betónovú štruktúru. Nebudem hovoriť o tom, že na internete to vyzeralo, že je to skôr takéto ružové ako takéto červené, ale myslím si, že to tam dobre zapadne. No ale z čoho sa teším úplne najviac? Povedala som si, že toto sa mi v rámci môjho umeleckého interiéru a v dobrom zmysle feministického mindsetu bude skvele hodiť do bytu. Takže toto je prvá váza, znázorňuje spodnú časť ženského tela, aj keď vidím, že prišla trošku zničená. Opäť moc sa nečudujem, je to Westwing. A druhá váza znázorňuje vrchnú časť ženského tela. Vyzerá takto. Dobre, nahľadiak by bol. Milujem, že si konečne zariadujem vlastný byt a môžem tam dávať dekorácie, ktoré sa do neho hodia a už ich nebudem musieť z najbližších polystyrem vo vlasoch najbližších pár rokov sťahovať. Týždeň od posledného vlogového vstupu z tohto miesta. Moja predvídateľná výška života sa za tento týždeň znížila o 10 rokov. A ak sa pýtate na môj byt, sa tam spravilo toto. Akože za hodinu má byť tuto zrkadlo, tuto podsvietené zrkadlo. No, to tam samozrejme není. Ale spravili okay, sa akože hotové. Tieto ružové panely, ktoré ste ešte nevideli. Wow, inak moje close friends si extrémne idú tieto dni. Details! Zase som sa prišla o poščuliť, neviem, zase, už čtvrtý deň po sebe. Mám to
v druhom rade tento vlog som chcela dokončovať na novom byte, ale dnes som sa po každodennom posúvaní sa od robotníkov dozvedela, že tento týždeň sa to nestíha. Aby ste chápali, ja robím preto, lebo 3 mesiace bývam, takže nemám nikde miesto, nemám nikde svoje veci, nosím 4 veci dookola kvôli tomu, lebo proste nemôžem stále behať na ten byt. Idem sa z toho zblázniť, akože fakt posledné 2 dni proste už to nedávam, lebo mňa non-stop niekto klame s nejakými dodávkami, jak všetko bude a nikdy nič není a proste nemám kde bývať a to vám extrémne znepríjemňuje celú realitu a celé žitie, pretože keď nikde nemáte miesto a nikde nemáte poriadne veci a neviete, kde čo máte a polku veci mám u Lukáša, polku veci v štúdiu a to potom nevychádza, ale ďalšiu polku na tom byte, tak ste iba nervózni, ani sa nesústredíte. Ja sa budem opakovať, ale ja neznášam, keď si niekto nerobí svoju prácu poriadne a proste tuto sa, že ešte asi nič neurobilo poriadne. Vázy a sviečky nachystané, kúpila som si už aj rohošku. Myslela som si, že s tými manifestujem byt, ale mylila som sa. No, tak to by sme mali, takže mental health ústav s momou a my sa vidíme pri ďalšom vlogu. Prosím vás, ak sa chystáte do prerábky, tak si vyhráte na to, že rok. Nech máte fakt pohodu, lebo keď to budete chcieť stihnúť do pol roka celé, tak alebo si zoženete minimálne majstrov, ktorí nebudú odbiehať robiť ďalších 300 zákazok popri vašom byte a fušovať všetko, čo môžu. A ak sa nezblázním, tak sa vidíme pri ďalšom vlogu. Čaute!